Čo si sem brata zavolal? Veď on chce ísť. Blázen. Počuj, však on tam hľadal server, nie cez Epic. A podľa aktivity sme tam úplne prví. Nie. No jak prvý server úplne v Česku sme tam podľa aktivity. Ty kokot. No asi nie je dobré. Však keď sme tu každý deň, ty kokot, celý deň. Oj, títo mladí farmári nevedia nič. Nevedia. Nech sa učia. Nie, čo išiel robiť akože? Á, dobre, divaj, poslúchol, divaj. Išiel? Už to bere tú lečku. Ja. Chcem povedať Beňadíkovi, že žiadny spolužiaci, než sa tu napojí 10 kg kamošku. Ale tak Braňo je jediný taký starý farmár ešte, takže to je si povedať. No, tí novodobé deti už nevedia. Ono ešte tá stará škola sme ho naučili. No, Braňo je ešte zaškolený. Ja jen to pozná, ani som mu nemusel hovoriť, že sa to chodí predávať, už vedel. Ja som budil na Steam, neviem či nemá nahratých 300 hodín na tejto hre. Na tejto 22, však aj na 19 mal veľa istú. Na 22 má už 300. Blázen. Jak mu to jebe. Čo to kurva? No a ja tomu to už trošku. Čo mu to farmenie na hlavu farmu. A ešte aj farmár to je. Nemáš Kleopatru, kde? Čo? No toto je jediný problém, že tátu není. Ani hrušku. No? A hruška je fuj. No a fuj. Ale 14 jaký ožratý tady chodil. To smeje proste len tak. Moje random sa začal smiať. Nafetovať. Čo Marty, už sa ti stalo niekedy, že ťa sanitka naháňala? Čo? Jak ako? No je, že za tebou stále chodila. Sanitka. Jak možné? Sa mi ešte nestalo. To je proste poruba. Nie, poruba Rajec to to bol poruba. celý. Nie, ani Rajec, to je proste Pepo. Sanitka ťa naháňala, to čo si Neviem, proste niekto zavolal sanitku na mňa. Ja som v Rajci bol ožratý na námestí. Som krtal normálne rieku. A ona ma išla už naložiť a oni ma rýchlo zobrali a ma furt so mnou behali preč a ona ma furt naháňala. Marek, však tvoje rifle si pamätajú, že? Ty kokot, počúvaj ma, mne iba chalani, že choď ho chytiť, on ide grcať. A ja že dobre, tak obetujem sa. No piču sa na mňa otočila, zagrcal mi celé gate a ja sa ráno dívam, že kokoček, ja som negrcal, že to čo je ty kokot. Celé gate zajebané, od toho jak henten žebrák sa tam na mňa zavesil a sa tam dogrcal. Oh bože. A mne iba mama, že ty si grcal? A ja že čo ty kokot? Nevedel vôbec, čo sa deje. Po extrém proste, pred sanitku utekať. Najlepšie bolo som Pepovi poslal gaťa a ešte ma vysmiali ako to. Jak ma zagrcal. Keď sme boli u teba na Oske a noga stále nebolo zapneš ty kokot. To bol čurák vtedy, on ešte nemal počítač dobrý, on mal ten starý ešte iba zapni mi ho, ja chcem vidieť, jak to svietí. Zapni mi to, jak decko, jak vianočné svetelka, zapni to. A on že mi potom rozebral posteľ. Rozebral posteľ. No mi posteľ rozebral, chápeš? Iba zrazu vyťahol desku spopod postele. Marek si tam obliekal moje trenky na hlavu. Je ten podvalník, ten už máme. Adaptér na sklízecí rezač. To je dobré. Nie. Jak ma to video ojebalo? Nie. Čo ja zabijem asi toho, ktorý vymýšľal, že dáme sem mod, že bahnu. Som sa tu zasekol z valcovačky, dobre. Ešte to aj levitujem. Ale
Chápeš, mňa to proste hodilo, aké mi to zemke. Jak tam levituje tá vlečka? Je tu ten Benad ešte? Neviem. Asi. Ale či nie, on tam je, on javkuje tiež. Ani ten nerobí. To je nemožné. To je rodina teda. To má po Petrovi isto. No, či ide do zárobku. Toto je, jak možné, že toto sa, čo zás deje? Čo? Proste ja tu mám furt tú veľkú dieru. Počkaj, 196 000 a ideme. Píči. Nie. Čo ja mal... To jak sa chceme dostať? Či to neprejdeš traktorom, nie? Prejdeš, to je akurát. Uá. Počkaj im to vyskúšať. Podľa mňa to bude akurát. Keď to nepačilo. Ty kokot. Matúš, keď to uvidí, tak sa posere. Poseraj bez toho, však nevidíš koľko má rokov. Zhorničkovaný na mol. Začnú sa množiť. Ale neviem čo z tú vodu, to tu nič nepíšu. Ja im s týmto nalejem, počkaj, daj mi to. Ale daj tam. Krátka hadica. Počkaj, keby to tak ide, tak ja sa asi poserem. Normálne, hen tak stôl. A na vodu musíme kúpiť oni. To je to lacné ešte, že? Čo? Studňu? Na vodu, nie, studňu máme, ale ten oný. Trailer na vodu. Kde to je? Koho? A ty si retard, ty nevieš. Ja som počul, že trailer. Ja som počul trailer. To čo si povedal? Už viem čo treba. Všetko. Trailer? Trailer na vodu treba. Koľko to bude iná uputavka, že voda. Ja. Čo chcem urobiť? Strom, čo tu Matúš odjebali, aby som ho zabil. To tu iba zavadza. Tiež horníčka. Horne. Dieco pojebané. Odrezal strom a nechal ho tam. Čo stroj som nechal, nech si oddychne. Nie. To je náhodné, že vzadu to nemá ten otvor, lebo nám to vypadáva tá trávička. Ups. Kde to je traktor prevalený? Tu zas ktorý retard toto dokáže? Je to Marty. Hej! Čo je? Isto ja. Pepo, nakladaj sa. Akože čo, do ryti? Ja hovado. Počkaj, veď musím nájsť ten, musím zobrať toto. Že nakladaj sa, ty si nie je normálny. Hoho. 30 litrov. Jak idete? Tam nevedeš. Odopni ma. Odopni ma. Daj. Už výstup. Tak ale jakú? Ťa tu sa hodí. Pondelok na krv, jak by mať ten cukor dobrý, tak to uvidíš, aký monštrum zo seba spravím v ministri. Mám zombík. To už sa Poď sa pásnu. pozrie na psa. Tu máme psa, kamoško. Sa pásnu. On tu není? On zomrel. On zmizol? Vy ste ho Ikarus? prešli. Hej, Ikarus. More! Nie. On zmizol. Pes! Kde si? Kamo, to si robíš piču. Ja mám psa. My máme Nie, toho že psa. ste ho zakopali. 3 minúty sme mali toho psa.
Nevadí. Dúfam, že ste ho zakopali v ceste. Ale... Tu je! Nie! Čurák. Počkaj, ja mu tu dám nejaké kvietky. Ježiš, to mám také nudné. Jaký pes. Nice. Chod sa. Come here, baby, talk. Come break down these walls. Don't leave me alone. Come, baby,